Ahojte priatelia. Dnes sa pozrieme na nový Suzuki S-Cross 2026, tretiu generáciu obľúbeného japonského crossoveru, ktorá prináša najnovšiu modernizáciu motora pre európsky trh. Pod kapotou pracuje moderný preplňovaný benzínový motor 1, 4 boosteriet s výkonom 110 koní v kombinácii so systémom Mild Hybrid 48V. Táto kombinácia poskytuje krútiaci moment 235 Nm už pri nízkych otáčkach, vďaka čomu vozidlo plynulo zrýchľuje v meste aj na diaľnici. Priemerná spotreba paliva je iba približne 5–4 litra na 100 km a maximálna rýchlosť dosahuje 185 km za hodinu. Zákazníci si môžu vybrať medzi pohonom predných kolies alebo inteligentným pohonom všetkých kolies All-Grip Select s režimami Auto, Sport, Snow a Lock, ktorý zvyšuje istotu jazdy na klzkej vozovke aj v ľahkom teréne. Suzuki S-Cross zaujme moderným dizajnom, full LED svetlometmi a praktickým interiérom s klasickými fyzickými tlačidlami, ktoré sú pohodlnejšie než úplne dotykové ovládanie. Už základná výbava obsahuje adaptívny tempomat, automatické núdzové brzdenie, asistenta udržiavania v jazdnom pruhu, monitorovanie mŕtvého uhla, cúvaciu kameru, vyhrievané sedadlá a podporu Apple CarPlay aj Android Auto. Svetlá výška 180 mm a batožinový priestor s objemom 430 litrov robia z tohto crossoveru výbornú voľbu na každodenné jazdenie aj dlhé cesty. Najdôležitejšie je však to, že Suzuki S-Cross zostáva jedným z najspoľahlivejších, najúspornejších a najpraktickejších automobilov vo svojej triede, preto si získal obľubu vodičov v celej Európe. Ďakujeme za sledovanie. Osobitná vďaka patrí za vaše lajky. Prihláste sa na odber, ak milujete autá. Tešíme sa na vás pri ďalšom videu.